s disc-jockeyom slávnostná vianočná večera alebo predvianočná večera. Čiže naozaj si zapíšte do svojich diárov 10. 11. december 2016. Začíname o 13. hodine po obede. Hotel Dixon, Banská Bystrica. Áno, Jožko, ďakujem za pripomenutie. Nahrávame aj tento webinár. Takže myslím si, že všetko by malo byť v poriadku. Takže toľko to na úvod. Poďme sa pozrieť na ten marketing, ktorý máme k dispozícii, na ten partnerský program. Ja ho nebudem samozrejme teraz podrobne vysvetľovať, aj tento marketing dostane šancu na vysvetlenie na tej konferencii. Takže poďme sa pozrieť, aké sú tie kvalifikačné stupne tohto nášho partnerského programu. Nebudem samozrejme hovoriť o každom stupni, nakoľko si myslím, že tí ľudia, ktorí sa dnes prihlásili a tí klienti spoločnosti, ktorí to myslia vážne, jednak s tým, že s tou aktívnou prácou, jednak s budovaním svojich sietí, svojich štruktúr a jednak si to vážne myslia a sú presvedčení, že spoločnosť KV Capital dáva príležitosť aj pre zaujímavé príjmy, tak budeme sa viacej rozprávať samozrejme o tých funkciách, ktoré už tie príjmy prinášajú, ten líder, master, expert, top expert. Ale samozrejme pre informáciu, celý marketing spoločnosti má 7 pozícií. Klient, partner, konzultant, líder, master, expert a top expert. Tie prvé pozície, ako som hovoril, veľmi rýchlo prebehnem. Klientov spoločnosti sa stáva každý jeden človek, ktorý sa zaregistroval, mal k dispozícii vlastnú stránku, čiže tú osobnú stránku a ešte nejako váha nepodpísal dohodu o partnerstve na svojej osobnej stránke. To je klient. Čiže de facto každý človek, ktorý je zaregistrovaný, napriek tomu, že takýto človek ešte len váha, lebo proste potrebuje viacero informácií, aby začal aktívne spolupracovať, dostáva každý registrovaný klient, zatiaľ je to tak, 100 podielov ako darček. Tá druhá pozícia, to je pozícia partnera, to znamená, už som bol klientom, rozhodol som sa, že idem aktívne budovať svoju kariéru, svoju štruktúru. Podpísal som dohodu o partnerstve na osobnej stránke. To sa odsúhlasuje, tá klientská zmluva. No a už práve takýto partner má právo samozrejme participovať na odmenách a dostáva odmeny zo 4 úrovní. Čiže pod seba, keď registruje ľudí a tí registrujú ďalší, čiže vytvára si takú určitú hĺbku vo svojej štruktúre, dostáva zo 4 úrovní, a to z prvej úrovne, z tých priamých zaregistrovaných svojich klientov 15% z ich obratu. Je potrebné si uvedomiť, že ten obrat, ten partner dostáva, alebo ten sponzor dostáva za každým, keď tí ľudia zaplatia splátku. To znamená, že už mám zo pár ľudí zaregistrovaných napriamo, otvorili si niektoré programy splátkové, a za každým, keď splatia tú splátku, ten, ktorý mesiac dostáva tento partner 15% z ich obratu, z ich splátok, čo nie je zlé, že? Z druhej úrovne dostáva 4%, z tretej úrovne 2% a zo štvrtej úrovne 1%. Trošku také nebezpečenstvo pre týchto našich spolupracovníkov na pozícii partner je, že neuvedomujú si tú dôležitosť budovania štruktúry jednak na šírku, čiže zaregistrovať viacero ľudí napriamo, no a potom postupne ísť do hĺbky, nakoľko veľakrát sa stane, že veľmi rýchlo dosiahne ich hĺbka 5. 6. úroveň a z týchto hĺbok už nemajú príjem.
A ak si viete predstaviť sieť, ktorá je pod vami, má taký trojuholníkový tvar, čím nižšie, tým je tam viacej ľudí. To je pravda, že dostávame stále menej percent z tých nižších pozícií, ale nakoľko je tam stále viac a viac ľudí, lebo sa to znásobuje, ten počet, aj tie nižšie percenta môžu byť veľmi zaujímavé kvôli tomu počtu, kvôli tým počtom. Takže jedna taká výstraha, pozor, neustrnúť na pozícii partner, lebo tu je príjem zo 4. až do hĺbky, až len zo 4. úrovne. Iná pozícia je už to pozícia konzultanta, kde sa pridala už jedna úroveň. A samozrejme, pozícia konzultanta už má nejaké podmienky na dosiahnutie. To znamená, že ten objem vlastnej investície musí byť minimálne 100 dolárov. Čiže minimálne mal by som mať otvorený balík na splátkový program alebo otvorený program na splátky mesačne 100 dolárov. A pod sebou musím mať zaregistrovaných napriamo minimálne dvoch klientov, tiež s vlastnou investíciou minimálne 100 dolárov. No a tým pádom to je prvá podmienka, ktorá musí byť splnená. A tá druhá podmienka stále sa viaže s zaregistrovaným priamým klientom. A tá druhá podmienka hovorí, že spolu moja investícia a investícia na priamých, z priamých mojich klientov, ten objem musí byť 300 dolárov. Ešte v tomto prípade to je nakombinované takým spôsobom, že pokiaľ splním tú osobnú podmienku, že musím mať 100 dolárovú investíciu minimálne a mám pod sebou dvoch ľudí, ktorí majú 100 dolárov, to je spolu 300, tak som na pozícii konzultant. No a potom sa mi pridáva tá piatá úroveň, z ktorej získávam 1%. Čiže veľmi ľahká podmienka. Ja by som odporúčil tieto dve pozície preskočiť a hneď ísť na pozíciu lídera. Totižto pozícia lídera, už pre túto pozíciu nestačí mať zaregistrovaných troch ľudí. Respektíve stačí, ale musia mať vyššie objemy, vyššie obraty. Pozícia lídera nám hovorí, že už mám bonusy zo šiestich úrovní. Z prvej úrovne mám 15%, z druhej úrovne z mojich nepriamých mám 7%, z tretej úrovne vašich nepriamých máte 5%, zo štvrtej úrovne 3%, z piatej 2% a zo šiestej úrovne 1%. Tu pri pozícii lídera máte prvýkrát možnosť dostávať bonusy aj na akciový účet. Vieme, že všetky bonusy, ktoré som teraz vymenoval, spolupracovník dostáva na bonusový účet a s týmito bonusmi, s týmito peniazmi dostávame ich dolárov. Samozrejme, môžeme robiť, čo sa nám zažiada. Môžeme za ne zase zainvestovať na nejaký program splátkovo alebo jednorázovo. Môžeme si tie bonusy vybrať von na bankový účet. Môžeme si tie bonusy vybrať cez ADV Cash, čo je veľmi výhodný spôsob mať túto elektronickú peňaženku. No aké sú podmienky? Podmienky dosiahnutia lídera, tá moja osobná podmienka, pokiaľ chcem sa stať lídrom, musím mať zainvestovaných minimálne 200 dolárov. A mať napriamo zaregistrovaných minimálne troch ľudí, ktorí tiež dosiahli vlastný obrat, alebo vlastnú investíciu 200 dolárov. Ale sama o sebe táto podmienka nestačí, lebo v tomto prípade je ten celkový obrat tých vašich 200 dolárov a troch vašich priamých tiež po 200 dolárov je spolu 800 dolárov obrat. A tu v podmienkach sa hovorí, že musíte mať spolu s vašou investíciou a s investíciou vašich priamých
tým, že minimálne traja z vašich priamých musia mať 200 dolárovú investíciu, spolu ten objem má mi 2000 dolárov. Čiže tu samozrejme, v tomto prípade, ako vidíte, že vy máte 200 dolárovú investíciu, musíte mať troch ľudí tiež 200 dolárovou investíciou, je potrebných ešte niekoľko ľudí mať napriamo zaregistrovaných, aby ten celkový s nejakou, povedzme, ešte plus dvoch, ktorí by zainvestovali treba z 500 dolárov a 500 dolárov a vy si môžete zvýšiť svoju investíciu na 400. Čiže jednoducho povedané, váš objem a objem spolu s priamými musí byť minimálne 2000 dolárov. Samozrejme, že pozícia lídra je možné dosiahnuť aj postupne, za 2 mesiace, za 3 mesiace. Moja osobná skúsenosť, moje doporučenie, s tými podmienkami, ktoré momentálne máme, s tými programami pozícia lídra sa dá dosiahnuť za 2 dní. A to je taká štartovacia pozícia, by som povedal, do toho väčšieho biznisu, nakoľko už človek na pozícii lídra, okrem toho, že má vyplatené zo 6 úrovní tieto bonusy na bonusový účet, dostáva 15% na akciový účet zo všetkého obratu, zo všetkých bonusov. Napríklad, keď niekto zainvestuje pod vami 100 dolárov, z toho je 15% 15 dolárov, ktorý vám ide na ten bonusový účet, a ešte 15% z tých 100 dolárov, z tých 15 dolárov, čiže nejakých 2 doláre vám idú na akciový účet, z ktorého si môžete kúpiť podiely spoločnosti podľa tej tabulky, taká zelená tabulka, ktorú máte na vlastnej stránke. Čiže tu líderovi už pribúda ďalšia odmena podľa nového marketingového plánu. Pozícia master, ja by som ju definoval ako taká pozícia, kde keď veľmi cieľene, cieľavedome pracujete so svojou štruktúrou, to je taká pozícia, kde môžete si byť istí, že tie príjmy už začínajú byť zaujímavé. Master získava odmeny až po 9. úroveň, čiže má takisto 15% z prvej úrovne, 7% z druhej úrovne, potom 5%, 4%, 3%, zo 6. úrovne má 1% a zo 7. až po 9. úroveň 0,5%. Ako som už spomínal, niekedy ľudia hovoria, že tých 0,5% to nie je veľa. No ale si predstavte, koľko ľudí môžete mať na 7. úrovni. Že môže tam byť už niekoľko desiatok ľudí. A z niekoľko desiatok ľudí mať z každej investície, z každej splátky 0,5%, to sa vám nazbiera. V osobnej skúsenosti viem, že na pozícii master sú celkom slušné príjmy a ako som hovoril, pokiaľ robíte so svojou štruktúrou cieľavedome, tak je len krok tej ďalšej pozícii, na pozícii experta. Podmienky, ktoré musia byť splnené na pozíciu master, je, že objem vašej osobnej investície musí byť minimálne 1000 dolárov. Samozrejme, že je veľmi dôležité, aby ste si tieto pozície naplánovali. Lebo ten vlastný objem 1000 dolárov nehovorí, že musíte mať otvorený balík, kde jednorázovo zaplatíte 1000 dolárov, ale sa tam dá dostať aj postupne. A je dobré, keď si trošku viacej dopredu plánujete tie vaše osobné vklady, osobné investície, aby zase náhodou sa nebrzdili, aby ste sa nebrzdili tým, že už máte dávno potvrdené pod sebou tú pozíciu, už máte tam dostatok líderov a vy ešte nemáte tú osobnú investíciu splnenú. Čiže celku, ak poviem, master musí mať
vlastnú investíciu minimálne $100 a na prvej, napriamo musí mať troch lídrov. Zase tí lídry, aby sa mohli stať lídrami, musia mať osobnú investíciu minimálne $200. Lenže akonáhle cieľavedome rozširujete registrácie tých vašich priamých, tak vám tam vznikne viacero ľudí a objem váš, to znamená tých $1000, spolu s objemom investícií alebo s obratom vašich priamých musí dosiahnuť $5000. Samozrejme, keď si vy chcete urýchliť tú cestu, dostať sa na mastera, vaša osobná investícia môže byť o moc vyššia, lebo napríklad, keď vy máte osobnú investíciu už $2000, tak na prvej úrovni od tých priamých musíte mať spolu ešte 3000. To je spolu 5000. No a master dostáva okrem týchto odmien, ktoré sú tu, ktoré idú na ten bonusový účet, ako sme hovorili, dostáva 30% z tých 15%, z tých 7%, z tých 5%, 4, 3, z 1% alebo z 0,5%, 30% na akciový účet. Ten akciový účet v podstate nie je potrebné si ani všímať. Je si ho potrebné všímať na konci, keď sa prechádza na vyššiu etapu. Napríklad teraz, keď začiatkom decembra spoločnosť prejde na 9. etapu, predtým, ako sa to stane, 2-3 dni je potrebné si ten akciový účet vyprázdniť, ako sa tam, ako to hovoríme, a nakúpiť si akcie, nakoľko pri každej prechode na vyššiu etapu tie diskonty zľavy klesajú a samozrejme aj v tej zelenej tabulke, ktorú máte na svojich osobných stránkach, kde si môžete jednorazovo nakúpiť akcie práve z tohto akciového účtu, aj tam tie diskonty, tie zľavy za každým prechodom na vyššiu etapu sa znižujú. Čiže nezabudnúť pred prechodom na 9. etapu potom ten akciový účet si vyprázdniť. Ďalšou pozíciou, ja tu mám, ďalšou pozíciou je pozícia experta. Ak ste si doteraz všimli, tak za každým na vyššiu pozíciu sa ten spolupracovník dostane tak, že napriamo má ľudí na tej nižšej, stále troch ľudí na nižšej pozícii. Ako som hovoril, na experta sa dostať, na mastera sa dostanete tak, keď máte troch lídrov. Celkovú investíciu, celkový obrat váš a tých vašich priamých musí byť 5000. Ale musia byť tí lídry na priamo zaregistrovaní. Expert má takú malú výnimku. Opäť musí mať pod sebou troch masterov, čiže troch ľudí z tej predchádzajúcej pozícii. Ale tu nemusí mať troch napriamo, ale musí mať dvoch napriamo a jedného v hociakej hĺbke v tretej vetve. Rozumieme. To môže byť človek, ktorý sa ukáže ako vynikajúci budovateľ siete a niekde u mňa v hĺbke, ja s ním začnem pracovať, dosiahne pozíciu mastera, treba z 5. úrovni, 5. hĺbke, ale v 3. línii, tak ja sa stávam expertom. Samozrejme, ten expert musí mať splnenú osobnú podmienku, osobnú investíciu minimálne $5000 a so svojimi ľuďmi napriamo musí dosiahnuť obrat $10000. Samozrejme, že keď vy máte už $5000 zainvestovaných, alebo máte 6 alebo 7 tisíc, tak o to sa znižuje požiadavka na zainvestovanie, respektíve na ten obrat
vašich priamých. Ale v každom prípade musíte mať dvoch masterov napriamo. Jedného môžete mať hociakej hĺbke v tretej línii. No a master dostáva odmeny, respektíve expert dostáva odmeny až po 20. úroveň. Ja som na pozícii experta, no teraz nie je vidieť na našich stránkach tú štatistiku, ale pred prechodom na 8. etapu som mal 12 hĺbok pod sebou. Možno teraz ich je 14. Ale v každom prípade je veľmi dôležité vedieť, že to, čo sa pohne podo mnou v mojej štruktúre, je tam okolo 3000 klientov zaregistrovaných, z každého mi príde nejaký bonus. No a samozrejme, expert, na pozícii experta je ďalšia zmena, že on začína so 16%. To znamená, z každých splátok svojich priamých dostáva 16%. Nie 15 ako master, líder na tej nižšie pozície, ale dostáva 16%. Z druhej úrovne 7, potom 5, 4, 3, 1,5% od tej 10. pozície po tú 20. pozíciu 0,2%. A dostáva ešte 40% z týchto percent na ten akciový účet. Čiže je to veľmi dobrá motivácia, nakoľko už má o 1% viacej z priamých a dostáva až 40% z týchto percent na akciový účet. Mohol by som vás poprosiť, že by ste mi dali spätnú väzbu, či je vám to jasné, či je potrebné niečo ešte podrobnejšie vysvetliť. Dajte mi plusky, že jasné, alebo mínusky nejasné. A pokiaľ by bolo tých mínusiek viac, tak samozrejme môžeme sa vrátiť v niektorej pozícii. Ďalej by som predstavil tú poslednú, nie funkciu, ale pozíciu, top expert. Top expert musí mať, ďakujem, a za čo dávajú 17%. No 17%, myslíte teraz na top experta? 17% dostáva top expert z každej splátky svojich priamých, alebo z investície svojich priamých ľudí. Ja som hovoril, že po pozíciu master dostáva každý 15% zo svojich priamých ľudí. Pozícia expert, ten dostáva 16% z každej splátky, z každej investície svojich priamých. A pozícia top expert, tento klient dostáva už 17% z každých splátok svojich priamých. A dostáva odmeny na bonusový účet až po 24. úroveň. To je posledná platená úroveň. Ja som vám spomínal, že ja mám možno 13 až 14 úrovní. Čiže ešte do tej 24. úrovne mi chýbajú 11 úrovní alebo 12. Takže tam dosť veľká rezerva. Tu sú, ako máte možnosť vidieť, na bonusový účet, na bonusové konto vám ide 17%, 7, 5, 4, 3, 1,5%. 0,2-0,1%. A dostáva 50% z týchto percent, napríklad keď váš priamy dáva splátku $100, na bonusové konto vám ide z tých $100 17%, čiže $17. A na akciový účet, na akciové konto vám ide 50% z týchto $17. To znamená 8,50. Top expert musí mať vlastnú investíciu minimálne $10 000 a pod sebou napriamo musí mať troch expertov. Čiže jediná výnimka je pre experta, ktorý nepotrebuje mať troch masterov napriamo, ale expert musí mať minimálne dvoch masterov napriamo. Jedného môže mať aj hociakej hĺbke v tretej línii. Ale opäť top expert musí mať napriamo
troch expertov. Čiže ten marketing je poskladaný veľmi jednoducho. Sú tam za každým dve podmienky. Je to osobná podmienka, to znamená, že akú investíciu musím mať urobenú ja. A druhá podmienka je obrat, celkový obrat, môj spolu so svojimi priamými zaregistrovanými klientmi. No a máte možnosť vidieť, že je potrebné mať za každým troch ľudí na nižšej, na o jedno nižšej pozícii, aby som ja mohol dosiahnuť tú vyššiu pozíciu. V decembri, keď sa prejde na 9. etapu, tam sa bude upravovať alebo doplňovať marketingový plán, nakoľko už v krátkej dobe viacero ľudí dosiahne pozíciu top expert. Zatiaľ mám jedného top experta. Viem, že je to pán Bodžár, ktorý je aj môj sponzor. Takže bude sa marketing doplňať. Bude viac ešte motivačný. Takže ja sa už naň teším. Neviem presne, mám informácie, akým spôsobom. Pekný večer. Do dnešného dňa som neprekročil hranicu 18. hĺbky, takže rezerva je dostatočná. Ďakujem Štefanovi za spätnú väzbu. No a to je človek, o ktorom som práve pred chvíľkou hovoril. Je to na pozícii najvyššie, na pozícii top expert, tam má 18. hĺbku. Čiže ešte, keď mu pribudne 6 hĺbok, ešte za každým bude mať z tých ľudí nejaké to percentíčko. A nie sú nejaké výnimky, napríklad keď sa platia dve splávky naraz za 100 eur, prišlo 17 na pozícii líder. Ako keď sa platia dve splátky, neviem presne, ako je to myslené, môžu sa naraz splatiť aj 8 splátok, aj 10 splátok, pokiaľ to je program na 10 mesiacov a za každým vám príde to príslušné percento. Nie je ohraničené, že vy za mesiac musíte uhradiť len jednu splátku. Môžete aj dve splátky naraz zo 100 eur. Vám, no, musí vám prísť. Pokiaľ ste uhrádzali dve splátky, tak vám muselo prísť dvakrát 15%, pokiaľ ste na niektorej pozícii od toho lídra po pozíciu master. No, 17 zo 100 je 17%, áno. V prípade top expert dostáva 17%, to znamená, že 17 dolárov zo 100 dolárovej splátky a dostáva ešte 50% z tých 17 dolárov na akciový účet, na akciové konto, či 8,50, ak sa nemýlim, že? Asi plán 15, 16, 17% podľa počtu splátok mesiaci. Toto je základ. Samozrejme, že je veľmi dôležité, že aj tento marketingový plán je prispôsobený motivačne. Tu je celá schéma tých výplat podľa dosiahnutých kariérnych stupňov, čiže v tejto tabuľke naozaj veľmi ľahko sa môžete zorientovať, koľko potrebujete vlastné osobné investície, koľko potrebujete mať objem priamých investícií, aby ste ten niektorý stupeň dosiahli. Veľmi dôležitá časť je získavanie vyšších percent. Toto sa, myslím si, že málokrát vysvetľuje, ale je dobre to pochopiť raz a navždy a podľa toho si prispôsobiť ten plán, ktorý zostavujete na mesiac, lebo veľa od toho závisí. Táto schéma vyplatenia doplnkového bonusu z platieb klientov na prvej úrovni hovorí, že pokiaľ už máte zaregistrovaných dostatočný počet priamých klientov, z ktorých dostávate ako ten tých základných 15%,
A poďme konkrétne. Prvého mesiaci ten systém začína, že za každú splátku, ktorú urobia vaši priami klienti, vám pošle 15% na bonusový účet. Nehovorme teraz o tom, že na akej ste pozícii. Z tohto vyplýva, že ešte nie ste na pozícii expert ani top expert, ale povedzme, že ste na pozícii líder, dostávate 15%. No a ako som hovoril, líder dostáva ešte z tých 15% ďalších 15% na akciové konto. Ale ako náhle vám priami klienti zaplatia 5 splátok, to znamená, že napríklad 1., 2., 3., 4. vám nabehne postupne 5 splátok od vašich priamých, od rôznych ľudí alebo od jedného, to je úplne jedno, tak od toho dňa už máte 16% na každú ďalšiu splátku. To znamená, že máte 16% z každej nasledujúcej splátky. A spoločnosť vám doplatí za tie 4 predchádzajúce splátky 1%. Povedzme, to sa stane niekedy 5. dňa v mesiaci. Teraz vám prichádzajú ďalšie splátky od vašich priamých a počet splátok dosiahne 10. Tak za ďalšie splátky, ktoré vám prídu do konca mesiaca, už dostávate 17%. A doplatí sa vám 1% od 9. splátky po tú 5. splátku. Čiže za každým, keď tam sú tie hranice 5, 10, 20. Zase pokračujeme v mesiaci, dostávate za každú splátku vašich priamíku 17% a niekedy v mesiaci dosiahnete 20. splátku. To znamená, že tých počet pradieb od vašich priamých dosiahne počet 20. A od tohto dňa za každú ďalšiu splátku, ktorá vám príde do konca mesiaca, dostávate 18%. A doplatí sa vám 1% od tej 19. Ja to skúsim aj s tou šípkou, ak sa mi toto podarí. Ja neviem, kde je. Aha, tu je. Čiže tu som dosiahol 20 splátok, povedzme 25. dňa v tom mesiaci. Tak od tohto dňa, od 25. po koniec mesiaca, za každú nasledujúcu splátku, ktorá príde, 21., 22., dostávate 18%. A doplatí sa vám spätne 1% od 19. po tú 10. Predtým sa vám doplatilo 1% od 9. po tú 5., čiže 9, 8, 7, 6. A prvýkrát, keď ste dosiahli 5. splátku, tak sa vám doplatilo za tieto prvé 4. Rozumieme tomu? Sú tri také milníky. Keď dosiahnete 5. splátku mesiaci od vašich priamých, od toho dňa alebo od toho momentu máte zvýšený príjem na bonusové konto o 1% po 10. splátku. Keď dosiahnete 10. splátku, čiže vaši priami zaplatia 10 splátok, tak od toho momentu máte na každú nasledujúcu splátku 17%. A keď dosiahnete mesiaci 20. splátku, čiže vaši priami zaplatia postupne už 20 splátok, tak od toho momentu na ďalšie splátky máte 18% do konca mesiaca. 30. končí mesiac a prvému ďalší mesiac začíname tiež s 15%. Samozrejme, expert začína so 16% a top expert začína so 17%. A zase tento kolotoč ide ďalej. Pri 5. splátke o 1% viac, 1% sa vám doplatí. Pri 10. splátke opäť o 1% navýšenie, doplatí sa vám za 9. a 6. splátku 1%. Pri 20. splátke už máte zase 1% viac a doplatí sa vám 1% na tú 19. až 11. splátku.
Niekedy je problém, že klient dosiahne tú 20. splátku až ku koncu mesiaca, 28., 29. A už od toho času by mohol za každú jednu splátku mať 18%. A to je rozdiel mať 18% a 15%, že? Nehovorím o tom, že napríklad na pozícii master 30% z 15% je úplne iné číslo ako 30% z 18%. Urýchliť, ako dostávať skôr tie vyššie percentá z každej jednej splátky, je možné aj, napríklad ja len doporučujem. Ja to robím tak, že každý mesiac prvého kúpim manželke $25 program, čiže na 10 mesiacov, ktorý hneď splatím, čiže hneď prvého mám 10 splátok a už nakoľko som na pozícii expert, začínam so 16, za 5 splátok by som mal na 17%, hneď začínam druhého alebo ešte prvého, ak mi už prichádzajú ďalšie splátky, okamžite mám 18% za každú jednu splátku. Na priemere okolo 7. 8. mesiaci dosiahnem 20 splátok z mojich priamých a od toho momentu mám za každú ďalšiu splátku, ktorú mi priami urobia, už 19%. No a samozrejme, z toho ešte 40%, z tých 19% mi ide na akciový účet. Čiže takto je možné zvýšiť, predĺžiť si tú dobu v každom mesiaci, aby som dostával čím skorej tie vyššie percentá. Asi plán 15 podľa počtu splátok na mesiaci. No, samozrejme, že tie všeobecné obchodné podmienky partnerského programu, pozrite sa, určite máte, viacerí z vás máte skúsenosti s rôznymi marketingovými plánmi, kde je potrebné určité objemy, kde je potrebné obhajovať príslušnú pozíciu, ktorú dosiahnete, kde sa vyplácajú bónusy raz za týždenne alebo raz za mesiac. Tu v tomto marketingovom pláne u spoločnosti Skyway Capital takéto povinnosti alebo obmedzenia alebo proste príkazy, čo musíte, koľko musíte, absolútne nie sú. Ten marketingový plán okamžite každý k dispozícii momentom, keď sa zaregistrujete. Či ste na pozícii klient, či ste podpísali klientskú zmluvu alebo nie, ten marketingový plán máte k dispozícii. Ako som počas celého výkladu hovoril, na príslušnú kvalifikáciu sa napočítavajú objemy z prvej úrovne. A toto je ten, by som povedal, taká hnacia sila celého marketingu, že je potrebné čím skorej dosiahnuť zaregistrovanie viacerých ľudí na prvú úroveň. A naučiť ich tiež, aby registrovali väčší počet ľudí napriamo. A keď to naučíte svojich klientov pod vami, tak keď to bude každý z nich takto robiť, že sa bude snažiť čím viacej ľudí zaregistrovať napriamo, tým pádom sa vám prehlbuje hĺbka. Čiže vy nevedome budujete aj hĺbku. Čiže nikdy nerobte jednu vec, to hovorím aj z osobnej skúsenosti, aj zo skúsenosti iných úspešných budovateľov sieti, že kamaráta svojho zaregistrujete pod vášho nejakého človeka alebo pod vášho priateľa, pod vášho rodinného príslušníka. Pokiaľ vy máte urobený menný zoznam a sú to vaši priami kamaráti, vaši známi, vy ste im vysvetlili systém, oni súhlasili, že sa zapoja, tak ich registrujte za každým napriam. To sa vám do budúcna vráti. Je krátko zraké robiť alebo budovať sieť tak, že sa vám zapáči tento marketing, zapáči sa vám tento projekt, prislúbite tomu
kamarátovi, ktorý vám vysvetlil tento projekt, tento systém, oboznámil vás s projektom Skyway Capital. A vy mu poviete, že áno, super, idem do toho. A zaregistrujete sa, hneď rýchlo pod seba zaregistrujete, ja len príklad poviem, manželku, dcéru, syna, ešte aj babku, a na babku dáte investíciu s tým úmyslom, že však všetky percentá pozbieráte v rodine. Že na syna ide 15%, na dceru pôjde 7%, na manželku pôjde 5%, na vás pôjdu 3% a vášmu sponzorovi ostaje 0,1%. On vám to vysvetlil, on sa bude o vás starať. Ja si myslím, že si zaslúži, aby dostával percentá bónus od vás. Lebo keď toto urobíte, verte mi jednu vec, to je tiež zo skúseností, toto vám budú robiť tiež vaši ľudia. Že sa zaregistrujú a potom veľmi rýchlo zaregistrujú svojich rodinných príslušníkov, investíciu robia pod to posledného človeka. Nikomu sa to nepáči. Čiže keď máte priamy kontakt, registrujte ľudí stále napriamo a naučte to vašich ľudí, aby urobili to isté. Vyberanie bonusov z bonusového konta je možné od $30. To znamená, keď už mám na bonusovom konte $31, tak si $30 môžem vybrať. Podmienky v kariérnom postupe, už som hovoril, objem osobných investícií a celkový objem investícií vašich priamych klientov spolu s vašimi investíciami. V tomto programe, v tomto projekte sa naozaj môže každý uplatiť aj s tou minimálnou investíciou. Predstavte si, keď stále hovorím o tom, že budúci rok dojde k veľmi rýchlej kapitalizácii našich podielov alebo tých opcií na akcie, ktoré máme nakúpené. A predpokladá sa s kapitalizáciou 1000-1400%. Ako k tomu príde? No, veľmi jednoducho, že budúci rok sa začnú realizovať prvé adresné projekty a realizáciou každého jedného kilometra nastane zhodnocovanie majetku spoločnosti Skyway, zhodnocovanie našich podielov, našich opcií na akcii. To zhodnocovanie znamená to, že stále naše podiely budú mať vyššiu hodnotu. A keď sa predpokladá 1000-1400% kapitalizácia, tak si zhruba prepočítajte, keby to nebolo viacej, žiadny rok, keby to bolo len 1000%, akú hodnotu bude mať vašich 100 podielov, ktoré dostanete ako darček. 1000-násobok, potom ďalších 1000-násobok, ktorý je mimochodom v hodnote, nominálnej hodnote $100. Koncom budúceho roka 1000%, ďalší rok 1000%, ďalší rok 1000%, ďalší rok 1000%, ďalší rok 1000%. Za 5 rokov aj z tých darovaných podielov môžete mať veľmi slušný príjem. Čiže aby to nebolo až také proste prehnané, tak samozrejme, pokiaľ chcete mať rastúci príjem, tak minimálne tých $15 je potrebné zainvestovať. Ako som spomínal, nič nie je potrebné potvrdzovať, žiadne kvalifikačné stupne. Keď raz dosiahnete stupeň master, tak ste na stupni master a ďalší mesiac bez nejakého potvrdzovania. Vysoké percento výplat priamých bonusov až do 18%. Povedal by som až do 20%, nakoľko expert, keď začína na 17%, top expert začína na 17%, tak on môže mať až 20%. A teraz si zoberte jednu vec. Top expert má dostáva 20% a ešte z tých 20% mu ide 50% na akciový účet. To je 30%. Vyplácanie okamžité. To je veľká výhoda, že okamžite viete, na čom ste. Zaregistrujete človeka, ten človek dá splátku,
a vy okamžite za 3, 4, 5 sekúnd máte bónus. Čiže nie je potrebné čakať týždeň, nie je potrebné čakať mesiac, nie je potrebné dávať nejaké výkazy, čo som tiež zažil v niektorých spoločnostiach, že treba sumár podpísať, vypísať a tak ďalej a poslať to do spoločnosti a potom tá mala ešte 10 dní na vyplatenie, kým to preverila. Okamžite máte bónus. Ako som hovoril, vyplácanie bonusov je do 24. úrovne. Nie je obmedzenie, koľko máte napriamo zaregistrovaných, koľkých ľudí pozviete do tohto obchodu. Nie je žiadne obmedzovanie. Lebo zase poznám spoločnosti, kde tie obmedzenia sú. Veľmi dôležitý pojem je, že tie bonusové odmeňovanie sa vyjadrujú v peňažnom ekvivalente a pripočítava sa na bonusový účet ako v dolároch. Prezentáciu je možné poslať na mail. Rovnože. Mimochodom sa nahráva aj tento webinár, takže bude to mať k dispozícii. Ja bych rád obdržala tú prezentáciu. Ďakujem moc. Tí, ktorí ju chcete mať túto prezentáciu, píšem si teraz moju mailovú adresu, pošlite mi jednou vetou, žiadam o poslanie sk.frso, dmail.com, to je moja mailová adresa, dajte mi samozrejme v jednej vete, aby som vedel, komu to mám poslať. No, ja si myslím, že na tomto marketingu aj nie je čo veľmi vysvetľovať, je veľmi priamy, veľmi jasný, je motivačný. Ja by som ešte pred záverom sa vrátil k tým etapám, lebo teraz je taká hektická doba v spoločnosti. Ako som spomínal, minulý mesiac sme prešli na 8. etapu rozvoja a implementácie technológie, aby ste len v skratke vedeli, o čo vlastne teraz kráči. Aby sme vedeli, čo je nutné urobiť do konca tohto roka. A o čo prídeme, keď to samozrejme neurobíme. Tu sú, mal som otázku od kamarátky, čo v prípade, že sa stane niečo s dolárom. Prosím vás, keď sa stane niečo v dolároch, tak to budeme vykazovať v eurách. Keď sa stane niečo s eurami, tak to budeme vykazovať vo švajčiarskych frankoch. Nie sme naviazaní na dolár. Takže žiadny strach. Napríklad v Anglicku tieto prezentácie sú prispôsobené na libru. Takže úplne jedno, čo bude z doláru. Osma etapa. Máte tu možnosť vidieť, že júl, október, to sú mesiace, kedy sa jednak najpravdepodobnejšie, to je obdobie, keď sa najpravdepodobnejšie, alebo keď sa prejde na tú etapu. My sme práve na 8. etapu prešli v októbri. V každej etape je presne rozpísané, čo sa má urobiť, koľko podielov je emitovaných a s akým diskontom, od minimálneho po ten maximálny diskont. Tu vidíme, že v 8. etape tie diskonty sa pohybujú medzi 1:125 do 1:300. A taký priemerný diskont 1:200. A keď si prepočítame napríklad príjem spoločnosti z týchto emitovaných podielov v 8. etape, tak to vychádza medzi 25 a 30 miliónov US dolárov. To je veľmi jednoducho. Si vydelíte 1 deleno 200 a čo vám vyjde, to vynásobíte tými 7 miliard 500 miliónov podielov a vyjde vám nejaké číslo, myslím nejakých 27 miliónov. Náklady na 8. etapu je 20 miliónov. A tu sú všetky práce, ktorých je čo je potrebné urobiť. Čiže to nie je len tak, ako prejsť na 8. etapu a potom urýchlene prejsť na 9. etapu. Áno, budú sa urýchľovať prechody na vyššie etapy, nakoľko sa zdynamizuje práca,
A tu máte možnosť vidieť, že momentálne sa montuje Unibus a Unibike na tú mestskú dopravnú, na ten mestský dopravný systém. A vyčlenilo sa 50 konštruktérov plus obsluhujúci personál, ktoré budú pracovať len na tom. A po tom úspechu na Inotrans 2016 na tej výstave v Berlíne, ktorá sa konala v septembri, spoločnosť proste musela prijať jedno opatrenie a urýchliť všetky činnosti, nakoľko naozaj vo veľkom záujme sa prejavili potenciálni budúci veľkí investori, že by veľmi radi čím skôr videli tú technológiu v chode. Tak spoločnosť sa rozhodla, že urýchlia sa práce a 27. novembra, čiže práve o týždeň, nedeľu, bude prvý launch. Bude prvý nábeh technológie. A ja som veľmi rád, lebo pri tomto prvom nábehu tam budú práve podnikatelia, takí veľkí podnikatelia zo Slovenska. Práve letia do Minska 27. novembra a budú pri tom prvom lanči. Pevne verím, že urobia fotografie, videa a tak ďalej. Na každý deň až do 5. decembra každý deň sa bude táto technológia prevádzať novým a novým delegáciám. To budú štátne delegácie, to budú biznismeni, to budú ľudia z rôznych finančných fondov a samozrejme spoločnosť s tými bude uzatvárať zmluvy. A teraz zoberiem jednu skutočnosť. Proce ve statistice v kancelárii již neobjavuje přehled o tom, kolik mám lidí. Pán Honza, ja som o tom už niekoľkokrát hovoril, takisto ako teraz sa zaviedli opäť SMS-ky alebo ten kód pri prevode hotovosti z jedného účtu na druhý účet, ktorý bol tiež odstavený kvôli prechodu na 8. etapu, aby sa nezaťažoval server. Takisto budúci týždeň sa objaví aj tá štatistika. Technici to nahodia. Je to trošku zložitejšie. Ja som sa rozprával s riaditeľom technického supportu. Prísľub je, že budúci týždeň to bude fungovať. Takže, a ja sa teším, lebo nemáme teraz prehľad o nových klientoch a tak ďalej. Takže bude to budúci týždeň v prevádzke. Ja sa vrátim k tomu, čo som hovoril, že ono sa predpokladal úspech na tej výstave, ale až taký záujem sa nepredpokladal. A kvôli tomu, že spoločnosť vidí, že je naozaj veľký a seriózny záujem o túto technológiu, veľký a seriózny záujem o investovanie do podielov spoločnosti alebo do opcií na akcie, lebo už aj tí veľkí pochopili, že to riziko je takto malé a samozrejme bude ešte klesať, až de facto bude nulové, keď sa dokončí certifikácia. Čiže si tí veľkú vedomili, že už sa im oplatí investovať do tejto technológie. Ale zase na druhej strane spoločnosť, prečo by im dávala rovnaké podmienky, ako nám ich dávala doteraz? Len pre obrazotvornosť. Keď niekto z väčších zainvestuje 5 miliónov eur, 5 miliónov eur, tak dostáva plus minus 2 miliardy podielov. 2 miliardy. Viete si predstaviť? A 5 miliónová investícia to nie je veľká investícia. Takže aj spoločnosti ide o to, na jednej strane víta samozrejme tých veľkých investorov, víta tie finančné fondy, víta tých biznismenov, tie delegácie štátne, ale bude urýchľovať a skracovať etapy, aby rýchlejšie sa znižovali diskonty. To znamená, že práve teraz v tejto 8. etape ešte tie podmienky sú veľmi exkluzívne pre nás drobných investorov, pre nás drobných akcionárov, tak je to potrebné využiť.
Preto je dôležité si urobiť plán do konca roka. Zhruba koľko ľudí, aký obrat, na akú pozíciu sa chcem dostať. Lebo keď sa prejde na 9. etapu, opäť tá zľava, tie diskonty, pôjdu dole o 20 až 25%. Ja som spomínal, že keď som bol na konferencii regionálnych lídrov v Jurmale v Rige, asi pred 3 týždňami, tam sa otvorene hovorilo, že do konca roka by sa mohlo dokonca prejsť až na 10. etapu. Ale v 10. etape tie diskonty budú polovičné, ako sú momentálne. Čiže za tých istých 100 dolárov alebo 100 eur kúpi v 10. etape o polovicu nižší počet podielov ako teraz. A som hovoril, že nie Ježiško nám má priniesť podiely, ale najneskôr Mikuláš. Znamená, že pokiaľ sú tie podmienky také, aké sú momentálne v 8. etape, tak je potrebné zadovážiť dostatočný počet obcí na akcie, respektíve podiely spoločnosti. O zhodnocovaní, o kapitalizácii si potom pohovoríme možno budúci týždeň, v nedeľu. Prosím, ty si zainteresovaný. Áno, díky. Dobre. Ale toto by mala byť teraz základná naša úloha. Dostať čím viacej ľudí, lebo ja pevne verím, že keď 5. decembra skončí to demonstrovanie technológie a sa tam vymení veľmi veľa veľmi exkluzívnych hostí ekotechnoparku, že sa počká zo pár dní a nebude prechod na 9. etapu pred našou konferenciou. To chcem z tohto vyvodiť. Čiže vo vašom záujme, a som hovoril, že bude úplne vynovený program, budú hostia, budú pravdivé príbehy, budú zaujímavejšie prezentácie. Bude to taká trošku slávnostnejšia konferencia, bude to vianočná konferencia. Prineste tam, pozvite si tam čím viacej nových ľudí, aby videli túto možnosť, aby videli túto šancu, aby sa čím skorej mohli do tohto nádherného projektu zapojiť. To je veľmi dôležité. Lebo už keď sa prejde, ako som hovoril, na 9. 10. etapu, už tie podmienky nebudú tak exkluzívne, ako sú momentálne. Takže ja vám prajem veľa šťastia v tom pozývaní. Ukážeme, že naozaj budeme tu mať raditeľov spoločnosti, že sme hodní tohto projektu a urobme všetko preto, aby tam bolo na tej konferencii naozaj široký okruh našich známych, našich blízkych, našich kamarátov, priateľov. A sami uvidíte, akí budú sami oni prekvapení. A nepochybujem o tom, že budete prekvapení aj vy, lebo tá konferencia bude exkluzívne pripravená. Čiže ďakujem vám dneska za vašu účasť, Prajem vám ešte krásny zbytok dnešného večera. A samozrejme, pokiaľ sú nejaké otázky, ešte môžete mi napísať do četu. Ak nie, tak by som skončil. Nezabudnite mi poslať mail, tí, ktorí máte záujem o ten marketing, o tú prezentáciu. A ja sa teším opäť utorok, keď bude prezentácia pre nováčikov, kde si zase povieme nejaké nové informácie. Pozvite vašich známych priateľov. Prajem vám pekný večer. Pozdravujem.